Aj tretie kolo Československej MOL ligy sa hralo počas 3 dní. Odštartoval ho piatkový zápas úradujúceho slovenského majstra Juventy Michalovce s nováčikom z poľského Choržúva. Slovenský majster nezaváhal ani do tretice. Zdolal húževnaté Poľky presvedčivo 33-20 a zaknihoval tretie víťazstvo v ročníku 2021-22. Juventa hneď v úvode dala znať, pod koho dirigentskou taktovkou sa poniesie tento duel. V 5. minúte viedla 4-1. A keď v 10. zvýšila v skvelej forme hrajúca 5-gólová Adriana Holejová na 6-3 a o 3 minúty neskôr z brejku Popovcová na 8-4, slovenský tréner Choržúva, ktorý je pôvodom Michalovčan, si zobral oddychový čas. Aj po ňom však Beňadikové zverenky pokračovali v tlaku. Trifunovičová zvýšila na 11-6 a Mariana Rebičová 3 minúty pred prestávkou na 14-8. Samotný záver prvého dejstva Poľky dokázali upraviť na 15-10. Hneď v úvode druhého polčasu zvýšila Milica Trifunovičová dvoma presnými zásahmi na 17-10 a v 45. minúte už Adriana Holejová zvýšila náskok Michaloviec na 10 gólov. Strelecky excelovala 6-gólová Popovcová. Svoje kvality naplno predviedla aj nová posila z Prešova, talentovaná Alena Dvorščáková, ktorá presne trafila do siete Choržúva 4-krát. V 51. minúte sa Juventa trhla 5-gólovou sériou na 30-16 a dokonca už nebolo pochyb o víťazovi. Na konečných 33-20 upravila Jana Borisevič. Michalovčanky vedú po troch kolách tabuľku MOL ligy a najbližšie sa predstavia opäť na domácej palubovke v piatkovom šlágri 4. kola proti Dunajskej Strede. Po piatkovom triumfe Juventy nevyužil dať možnosť vrátiť sa na čelo tabuľky, nakoľko v sobotnejšom šlágri 3. kola utrpel vôbec prvú prehru v aktuálnom ročníku. S českým majstrom z Mostu prehrala zraneniami zdecimovaná Dunajská Streda 23-28, keď zverenky Viktora Debreho nezachytili úvod. Na prvý gól Smetkovej odpovedala v zápätí Beatrix Elo, no po trojgólovej šnúre Baníka prehrávali domáce po zásahu slovenskej kapitánky hostiek Lucie Mikulčík 1-4. V 14. minúte Kata Juhoš vyrovnala na 6-6, no od tohto momentu domáce neustále doťahovali. Trojgólová dunajsko-stredská séria od 23. minúty však opäť vyrovnala stav a vykresala nádej. No Hulanová s Korešovou sa počas presilovky postarali o to, že Most odchádzal do šatní s vedením 14-12. Aj v druhej časti domáce sympaticky vzdorovali, nevzdávali sa, hoci museli doťahovať mierny náskok. Strelecky opäť excelovala maďarská pravá spojka vo farbách Dunajskej Stredy 11-gólová Beatrix Elo. Úspešne jej sekundovala autorka 5 gólov krídelníčka Reka Bizik, ktorá v 53. minúte opäť vyrovnala na 22-22. Most vybojoval víťazstvo 28-23 v samom závere, v ktorom nasúkal 4 góly, zatiaľ čo Dac počas záverečných 5 minút už neskóroval. Za zmienku stojí, že o všetky góly domáceho tímu sa postaralo 5, zatiaľ čo v družstve súpera sa o ne podelilo 9 hráčok, a teda pušný prach sa rozložil na viacero pozícií. Okrem 11-gólovej Elo a 5-gólovej Reky Bizik strelila 3 góly Kata Juhoš, podvadali Monika Pinzeš a Cynthia Bugárová. V ďalšom kole pocestuje Dunajská Streda na horúcu palubovku Juventy. Most doma privíta Zlín. Ani na tretí pokus sa nepodarilo Šali bodovať naplno. Po úvodnej prehre v Písku a domácej remize s Plzňou cestovali zverenky Petra Pčolu do Olomouca, ktorý bol na tom úplne rovnako, keď v prvom kole vybuchol v Plzni, v druhom remizoval s Choržúvom a potreboval bodovať akýmkoľvek spôsobom aj v súboji so Slovenkami. Úvod poznačila obojstranná nervozita, s ktorou sa domáce vysporiadali lepšie. Po nepremenenej sedmičke Karolíny Matušincovej a presnom zásahu Valentiny Kapsovej viedli Hanačky v 3. minúte 2-0. Zahodená sedmička bola zrejme nepríjemnou predzvesťou. Šalianky ich v tomto súboji nepremenili celkovo až 4. V presilovke následne dotiahli Šalianky presnými zásahmi Šomodi a Štípovej na 3-3. 5 minút pred koncom polčasu viedli domáce trojgólovým rozdielom, no dvakrát presne trafila Počíková a po odpovedi Fričákovej vyrovnala na polčasových 11-11 Olivia Štípová, ktorá bola spoločne s Koenigovou, Počíkovou a Ráckovou s tromi gólmi streleckými ťahunkami Šale. V úvode druhého dejstva nepremenili domáce dve sedmičky a hostujúce hráčky sa držali neustále na dostrel. Šnúrou 4 gólov v rade pri vylúčení Nikoly Ráckovej viedol Olomouc v 41. minúte 17-14, o 10 minút neskôr 23-18. Pol minúty pred koncom skresala Ráckova na 3 góly, no posledné slovo mala Tereza Kubáčková, ktorá sekundu pred klaxónom upravila na konečných 24-20.
Tretie kolo uzavrel nedeľnejší súboj nováčika zo Stupavy na palubovke Písku, ktorý v aktuálnom ročníku MOL ligy ťahá spanilú jazdu. Keď najprv na úvod sezóny doma oskalpoval o oba body Šalu presvedčivo 26-20, aby následne porazil favorizovanú Porubu na jej palubovke najtesnejším rozdielom. V suverénnom rozlete ho nezastavil ani nováčik zo Stupavy, ktorý domov cestoval s prehrou 15-35. Na začiatku 11. minúty po dvoch presných zásahoch Terezy Pokornej prehrávali zverenky trénera Popluhára 3-7. O 10 minút neskôr po 5-gólovej šnúre Písku už 5-16. Do šatní odchádzal Písek s vedením 21-7. V druhej časti sa Stupave podarilo streliť o gól viac ako v prvej, pričom najviac presných zásahov hostiek mala na konte Aneta Švarcová, ktorá zaťažila konto súperiek 4 gólmi. Písek nepoľavoval z nasadenia ani pri vysokom vedení. 30. gól zaznamenala v 48. minúte Michaela Bórová. Zverenky Kateřiny Hromádkovej po víťazstve nad Stupavou 35-15 majú na konte plný počet bodov a v priebežnej tabulke im patrí druhé miesto hneď za Juventou Michalovce. Fantastický vstup do sezóny má za sebou ďalší nováčik z Kynžvartu, ktorý pod vedením slovenského trénera Petra Sabatku dokázal otočiť nepriaznivý stav a vyhrať v Prahe nad Sláviou 29-28. Bod ešte nestratila ani Plzeň, ktorá deklasovala Porubu 28-17. Prvé víťazstvo zaznamenal Hodonín, ktorý vyhral v Zlíne 23-19.